Poznáte to. Zákazníci sa sťažujú, kľúčoví ľudia podávajú výpovede, v tíme to vrie. Ale na týždennej porade váš šéf alebo riaditeľ hrdo vyhlási: čísla za tento kvartál sú skvelé, KPI svietia na zeleno, pokračujeme presne takto. Práve ste sa stretli s fenoménom zvaným tabuľkový manažér. Čo je to za človeka? Prečo je tento prístup pre väčšinu firiem tichým zabijakom? A ako sa z tejto pasce dostať, než vám zdrhnú všetci schopní ľudia? V dnešnom videu sa na to pozrieme z pohľadu poradcov a lídrov z praxe. Poďme na to. Tabuľkový manažér nie je človek, ktorý len rád používa dáta. Dáta sú skvelé. Problém je, keď sa z Excelu stane jediná optika. Pre tohto manažéra je firma uzavretý matematicko-štatistický model. Má 3 hlavné príznaky. Sleposť voči kontextu. Číslo v tabulke vám povie, čo sa stalo, ale nikdy vám nepovie prečo. Ak klesne výkon o 10%, tabuľkový manažér vidí len lenivosť alebo porušenie noriem. Nevidí, že sa v prevádzke pokazil stroj alebo že ľudia melú z posledného. Po druhé, ľudia sú pre neho len skrátka FTE, Full-Time Equivalent. Zamestnanci pre neho nie sú nositelia nápadov, ale len nákladová položka v riadku 47. A po tretie, syndrom slonovinovej veže. Málo kedy opúšťa svoju kanceláriu. Neuverí realite, kým nie je sformátovaná do výkazu. Prečo je to nebezpečné? Biznis konzultanti často upozorňujú na vec zvanú Goodhartov zákon. Čo to znamená v praxi? Ak tlačítko uspieť nastavíte len podľa čísel v Exceli, zamestnanci sú múdri. Rýchlo pochopia, ako systém funguje a začnú ohýbať realitu tak, aby tabuľka svietila na zeleno. Príklad. Operátori na zákazníckej linke začnú rýchlo skladať hovory, aby splnili limit na dĺžku hovoru. Tabuľka ukáže úžasnú rýchlosť. Ale zákazník na druhej strane je nahnevaný, lebo jeho problém nikto nevyriešil. Tabuľkový manažér jasá nad grafikmi, zatiaľ čo firma reálne prichádza o trh. Pozrime sa na rozdiel medzi tabuľkovým manažérom a skutočným lídrom v 3 kľúčových oblastiach. Zdroj informácií. Manažér verí len výkazom. Líder kombinuje dáta s rozhovormi a osobným pozorovaním. V pohľade na ľudí. Pre manažéra sú ľudia mzdový náklad. Pre lídrov sú kľúčový kapitál. Pri problémoch. Manažér okamžite tiahne k škrtaniu rozpočtov a zvyšovaniu noriem. Líder hľadá root cause, koreňovú príčinu problému v procese. Znamená to, že máme Excel vyhodiť z okna? Samozrejme, že nie. Bez dát je riadenie len veštením. Trid je v rovnováhe. Skúste tieto 4 kroky. Pravidlo 70/30. Maximálne 30% času venujte tabuľkám a 70% času ľuďom, procesom a zákazníkom. Po druhé, choďte na Gemba. Vstaňte od stola a choďte sa pozrieť priamo do výroby, medzi predajcov či do skladu. Po tretie, pýtajte sa prečo, nie kto. Nehľadajte vinníka na papieri. A nakoniec, merajte aj mäkké faktory. Sledujte popri zisku aj fluktuáciu, spravodlivosť v tíme a index spokojnosti zákazníkov, NPS. Tabulky vám ukážu diagnózu, ale liečbu musíte vykonať v reálnom svete s reálnymi ľuďmi. Neostávajte uväznení v mriežke Excelu. Ako je to u vás vo firme? Napíšte mi svoje skúsenosti do komentárov. Ak sa vám video páčilo, dajte like, kliknite na odoberať a vidíme sa pri ďalšom videu.